Čiže vítajte pri vysvetlení kúzla. Čiže trik spočíva v tom, že poprosíme dobrovoľníka, aby si vytiahol kartu. On si vyberie napríklad, čo ja viem, že túto. Čiže máme osmičku srdcovú. Teraz ho poprosíme, aby nám ju dal hore. On nám ju dá hore a teraz falošne zamiešame. Ideme, dáme si takto, iba jednu jedinú kartu, to je tá naša karta, zoberieme, dáme ju dole, čiže budeme ju mať dole a potom už, keď ju dáme dole, potom už len takto spúšťame karty, čiže karta sa nám dostane dole. A potom, aby sme nezmenili jej miesto, tak zoberieme takto dve karty, tú našu kartu a jednu z hora, dáme ich takto na seba a dávame ďalej karty. Toto urobíme asi 3-krát a poradie sa nám nezmení. A teraz prídeme a dáme takto karty potom, a budeme to opakovať, až pokým sa nám balíček nevyčerpá. Takto. A keď už budete pri poslednej karte, to je tá naša karta, tak ju musíte dať navrch, aby takto bola. Ale iba jediná karta. A teraz môžete ukázať divákovi, že máte balíček takto, že máte balíček takto. A teraz si musíte nájsť ten stred. Čiže môžete povedať, že keď budem mať šťastnú ruku, tak nájdem aj stred. Čiže vy ho nájdete, ukážete a máte takto. Čiže tu je tá naša karta a tu nie je. Čiže vy takto prídete, zoberiete, ukážete, že môže byť takto a dáte tú kartu našu takto. Takto položíte. A čiže sa vám balíček dá do pôvodného okrem jedinej karty a potom už len prídete, rozložíte alebo môžete aj takto, jedna karta je inakšie a ukážete a je to tá vaša karta. Čiže to je na dnes všetko a na budúce si ukážeme ďalšie kúzlo, alebo možno budem natáčať aj let's play.